Na syrovú omeletu budeme potrebovať omeletu so syrovou príchuťou ketoaktív, pažítku, cuketu, rastlinný olej, korenie, cesnakový prášok, čerstvý špenát, bazalku, 1 alebo 2 vaječné bielka. Nakrájame na drobno pažitku. Nakrájame cuketu. Následne nakrájanú cuketu položíme na panvicu s rozpáleným olivovým olejom a zamiešame. Zmes syrovej omelety a vody zmiešame v šejkri. Po 2 minútach praženia cukety na panvici pridáme korenie, cesnakový prášok, čerstvý špenát, pažitku a zamiešame. Následne zalejeme omeletovou zmesou. Pokrájame bazalku a pridáme do vaječného snehu. Opekáme z každej strany, až kým nám nevznikne omeletová placka. Na placku pridáme bazalkový sneh a zapečieme 2 minúty v rúre predhriatej na 180 až 200 stupňov. Nakoniec môžeme ozdobiť bazalkou.